Dobré ránko, priatelia. Pozrite za mnou, aký krásny východ slnka. Oranžové a ružové mraky. Vyberám sa bicyklom z Bratislavy do Prahy za jeden deň. Niečo cez 300 km, tu je mapka. A pôjdeme cez Rakúsko, cez Česko, cez Znojmo, kde som už bol, a potom pokračujeme do neznáma. Keď 2500 prevýšení by to malo byť. No, nekecajme už o tom a poďme rovno jazdiť. Dúfam, že uvidíme pekné miesta. A dneska sa dáme poriadne do tela. I was on a plane to California. I had all the time I'd ever need. Did you even know I was looking for you? I think that I was hiding in between. How long? Dneska nie je moc čas na nejaké zdĺhavé vykecavačky, keďže veľká porcia kilometrov pred nami, ale tak skrátke. Dneska mám tento bike. Si zobral tento triban s testnými plášťami. Takúto tášku som si tu dal na cestu. Táto sa ide fajne, nejakých 25 priemerka z Bratislavy, 15 km sem do Devína. A ideme ďalej v Rakúsko, Marchek mesto, teda marcové vajco. A pokračujem smerom do Českej republiky. Did you wait for me? How long did you... Tak práve prechádzame legendárnym mostom Slobody z Slovenska do Rakúska, Šlosofu, a stala taká kuriozita pár rokov dozadu, že nejaký kamión chcel toto prejsť z rakúskej strany, tak toto nejak vyzeralo, tak neviem, že ako by to ustal. Tak ešte stále v Rakúsku, 55 km v tomto krásnom prostredí pri nejakom parku v dedinke, ktorej názov je tu. A idem si dať radlerik, fajn, mám vychladený z domu, chlebík od Katky. Pokračujem ďalej, smer Čechy, a zatiaľ všetko good. Tento bicykel to zvláda, ja o tom net pochyb. Krásne, krásne, držte sa. Neviem, či toto je najvhodnejší povrch pre cestný bicykel. Krásne toto majú porobené tieto odpočívadla. Mostíky, cyklochodníky medzi dedinami. Fakt to je nádhera, to tak motivuje ľudí proste vybrať sa von, či už s deťmi, alebo aj sám, alebo s obsom, s kočikom, a tak sa tu proste prejsť. Kľud, pokoj. Nádhera toto. Then I saw you walking out the back door, hand in hand with another man. How long did you wait for me? Yeah. Tak priatelia, 100 km na svete pred 10 ráno, ale už som extrémne hladný, nie je tu žiaden obchod, keďže som takzvané Pánu Bohu za hryptom, jak sa hovorí, takže idem nájsť taký potraviny a nachladiť sa, lebo to si stovka žiada, takú odmenu. Tak blížim sa do poslednej rakúskej dedinky Wolzenhofen, či tak nejak sa to volá. A našiel som cestou taký strom s slivkami, zrejme divé, ale som taký hladný, že som sa musel dať aspoň také 3. Lebo som fakt hotový. Potrebujem rýchlo nájsť nejaký obchod a smerujeme už potom na Znojmo, české hranice, tak o neviem, 20 minút asi Česko. Tak už len vyjdem túto nekonečnú rovinku, tento kopček hore, potom sa dám doprava na Jaroslavice a vstupujem do Česka. Auf Wiedersehen, Österreich.
A vítej Česko, Česká republika. To je úplne mega ticho. Jaroslavice dedinka. Nie je až tak horúco, úplne že topka počasie. Nakúpil som si tu na tieto lahôdky. 10 minút pauza a idem ďalej smer na Znojmo a pokračujeme na Pelžimov. Majú tu krásny zámok, penzión oproti, nejaká krčmička a ty kokos, to by som mohol ostať aspoň týždeň. No, mám zostalo 120 km z Bratislavy po rakúsko-českú hranicu, 20 km predo mnou Znojmo a pokračujeme do Prahy, ešte nejakých 220 km do cieľa. A teraz som pozeral tak prevýšenie ešte cez 2200. Fú, tak nemal som to pozerať. Dám si ešte Margotku, idem na to. 2200 je dosť. A tak birel s kofeínom, kávička ľadová do toho, Mr. Brown, či jak sa to volá. Margotka, mozzarella a hneď sa ide lepšie. Hneď to šlape. Celkom akože ohľaduplný šoféry zatiaľ. Dúfam, že to tak ostane až po 100 vežatu, či 1000 vežata je Praha. 1000 či 100. Tak vítajte v Znojme. Bol som tu, tuším, že 3 roky dozadu bicyklom. Tak 185 km, 14.21, 14.26 odchádzame, 5 minút pauza a ideme. 192 km, dal som si rožok, čo som mal ešte jeden trochu kofoly. Neviem prečo ma ťahal spať. Chcem si asi kúpiť kávu, ale nemôžem zase furt stať a načo do seba pchať, lebo čas uteká, je 3 hodiny, 192 km, čiže 200 po 4. Bol by som veľmi rád, keby o 10. sme v Prahe večer. Uvidíme, musím sa prebrať nejak, idem sa štípať za jazdy. Ako vidíte, tak cesta pred mestom Pelžimov úplne nádhera. Riečky, lesy ihličnaté. Raz za čas prejde auto. Úžasné niečo, nádherné. Fú, taký pekný zjazd, som šiel dole. Ma štipla osa, alebo včela, idem zistiť. Au, ty kokos. Keď ťa ťaha spať, nechaj sa štipnúť hmyzom. Hneď sa prebereš. Neviem, či to je vidno. Ale nie je tam žihadlo, čiže bola to osa. Ty kokos. Normálne priamo do ľavej komory srdca ma pichla. Takže Pelžimov 5 km a pokračujeme ďalej. Počasie super, všetko to obvládzem. Normálne, že od hranice s Rakúskom idem hore, dole, kopec dole a dookola to isté. Teraz som 10 minút spal, trošku mi to pomohlo, uvidíme, dokedy to vydrží. Počúvaj, 275 km, čiže už iba 75.
Priatelia, 9 hodín večer, mám boli hrdlo, lebo tie studené nápoje pijem. No, 9 hodín večer, sme v Benešove, 300 km a 50 tu Koriškovi do cieľa, do Prahy. Tak poďme, nevzdáme to. Poďme. Kde bylo? Tam byl jeden les v Šedočesku a v ňom Macieva, ktorý jazdí od 5 rána a o 9:30 večer, ako by našiel všetku energiu sveta. A viete prečo? Lebo som 40 km od cieľa a proste hlava to už nepustí. Už som skoro tam. Keby ešte mám 100 km do konca, tak už spím tu v tráve. Ale nastavil som sa, že už to dám. Takže verím svojej ceste a svojmu cieľu. Akože teraz prebehlo asi 30 divých svín cez cestu. Našťastie, že predo mnou auto si to všimlo, tak zastalo. A je to funda, čo na konci sa musí stať. No idem tu cez nejaký cyklochodník cez mesto. A poviem vám, že za to necítim najbezpečnejšie takto v Prahe. Predsa len sú tu asi rôzne nástrahy. Kde som sa tu zase ocitol? Ukazovala navigácia, že chod cez Barandov most, po cyklochodníku, cyklochodník uzavřen, tabuľa a zákaz bicyklom na most. Tak som musel ísť, ako som mal ísť inač. A teraz som na nejakej štvorprúdovke. Aj bože. No přátelé, 2 km do konca, 23:40, takže 10 minút cca do cieľa. Čo som išiel od toho Barandov mosta, hore kopcom nekonečne, potom dole, potom hore cez nejaké lesy, záhradky. Fuj, tie závery sú furt o nervy. A neviem, či som ešte vlastne v Prahe, hodinu sa tu motám. Ešte sa musím potom dostať na stanicu naspäť. Dúfam, že nejaký autobus ide a ma zoberie, lebo ináč to skolabujem. A dúfam, že Ríšo mi chladíš pivo. Konečne cieľ, akorát, že o hoďku musím ísť na ten vlak a už to snad dám nejak. Kamoško, nikdy som ťa tak rád nevidel ako teraz. Čau. Koľko? 350 km. A tak aj bolo. Kamarát Koriško ma pohostil pivkom a fajnou pizzoškou. Dal som si rýchlo sprchu a potom ma čakalo ďalších 12 km na bicykli na hlavní nádraží v Prahe. Pohodlne Flixbusom som sa dopravil až do Bratislavy. Cestu som bol taký unavený, že som nevedel zaspať. Za mnou tak krásnych 350 km z jedného hlavného mesta do toho druhého, cez lúky, polia, lesy a menšie kopčeky. Zvládol som to, teším sa na ďalšiu výzvu. Užívajte život a zase na budúce.